Melódie skladby My Way svetoznámeho Franka Sinatru v podaní Tomáša Kumpana a Ivany Hušťavovej otvorili program záverečného koncertu Holíckej základnej umeleckej školy. Na tradičnom podujatí sa v Kultúrno-osvetovom centre predstavili 5. júna žiaci hudobného odboru. Jednotlivé vystúpenia boli prehliadkou ich talentu, zdokonaľovaného štúdiom spevu či hry na najrôznejších nástrojoch. Koncert opäť ponúkol rozmanitosť skladieb prezentovaných mladými interpretmi. Sálou zneli melódie rôznych žánrov a štýlových období, skladby tanečného charakteru i melódie starých majstrov. Na dane účinkujúcich mohli ako hostia obdivovať aj predstavitelia mesta Holíč. Učinkujúcim patrili aj dve žiačky holíckej Zušky, ktoré čaká vyššie odborné štúdium hudobného smeru. Zuzana Nemcová bude svoj talent v hre na priečnej flaute prehlbovať na štátnom konzervatóriu v Bratislave. Ivana Hušťavová bude rozvíjať nadanie v hre na saxofóne štúdium na Janáčkovom konzervatóriu v Brne. Súčasťou koncertu bolo tradičné oceňovanie najúspešnejších žiakov školského roka 2018-2019. Boli vybraní svojimi pedagógmi na základe kvalitnej prípravy na vyučovanie, reprezentovanie školy na školských a mimoškolských podujatiach i za umiestnenia na súťažiach. Tieto skutočnosti ocenili v príhovoroch primátor i riaditeľ školy. Prácu ocenenej výtvarničky, ako aj všetkých žiakov a absolventov výtvarného odboru, si môžu záujemcovia prezrieť v rámci prebiehajúcej výstavy v priestoroch školy až do 23. júna. O záverečnú bodku a vyvrcholenie koncertu sa postarali členovia školskej skupiny The Band.